Bol sex. A kedy? A kedy bol? Skončilo sa natáčanie, v finále, sme išli, že ku mne domov, tak som si toto. A ešte na to bolo, že mačky chodili okolo, tak ja som sa snažila aj v kuse odstávať preč. No akože prišlo mi to hrozne divné bizar. A také, že taký bizar, že kebyže niekto nakráča na tú scénu. No tak priateľia, vítajte v ďalšej časti show Hovor alebo Papaj a dnes tu mám akože extrémne výnimočného hostia a je ním víťazka reality show Rúža pre nevestu. Uí. Petrana. Ahojte všetci, ja som Petrana, výnimočný host. Ahoj Petrana. Vyhrala si show, počúvaj ma sem, no čo? No. Akože to možno teraz nevyzerám nejaká ultra nadšená, lebo sa to dotočilo veľmi, veľmi dávno. Mm-hmm. Ale tak bolo to niečo neuveriteľné. Akože ja poviem takto, ja som bola fakt prekvapená v tej finálnej epizóde počas finále, keď som tam prišla vlastne v tých svadobných šatách a čakala som teraz, či mi povie Tomáš, že okej, okay, že pal preč, alebo že teba chcem. Lebo síce ja som akože cítila, že však áno, máme nejaké porozumenie a mám ho veľmi rada a cítim, že aj on mňa má rád, ale takto, keď si v show, tak nevieš, čo je skutočné a vlastne, že ako to je. A ja som nevidela jeho interakcie napríklad s Mirkou, keď ja som tam nebola napríklad na rande a tak. Mm-hmm. Takže vlastne ja som si verila, ale aj tak som bola brutálne nervózna, takže keď konečne už to bolo také, že... Dobre, že príjmeš môj prsten, tak som bola taká, že oh, Ježišmaria, konečne to celé skončilo, že naozaj som si to iba nenahovárala, že tam niečo medzi nami. Ale tak vy ste tak, akože mám pocit, že už dosť skoro tak mali sympatie k sebe. Že ja ako divák som to tak vnímal, že je tam niečo medzi vami už možno, ja neviem, v štvrtej epizóde v telke, alebo no, tak možno hlavne, aj skôr. No hlavne... Po tom celodennom rande väčšinou každé dievča si vytvorilo také dosť veľké sympatie. Ono to bolo fakt také, že nielen, že Tomáš... Ale prepáč, že ti skáčem do reči, ale na 10 minút, kým neprišla medzi vás ostatné, nie? Že kde si bola, čo ste robili, bola tam nejaká pusa. Ježiš. Ty si sa s ním buskala určite. No, však k tomu by som sa vrátila, že tie návraty do tej vily, tak to bolo. Ale že nielen, že Tomáš bol naozaj na tých rande úplne že úžasný, príjemný, charizmatický, ale takisto to bolo... že konečne sme odišli z toho priestoru, z tej vily, kde veľmi často bola taká negatívnejšia atmosféra a takže tie dve veci hrali tak spolu, že nielen Tomáš bol super, ale aj, že naozaj konečne sme boli mimo tej negativity a bolo nám veľmi, veľmi dobre. Mm-hmm. Dobre, ale tak asi vieš, ja som ťa trošku oboznámil s tým, že táto šouka je o aj nepríjemných otázkach a o jedení nepríjemných jedál, takže možno a teraz trošku aj pritvrdím, no čo tá tvoja najväčšia konkurentka vo finále? Mirka? Bavíte sa ešte teraz momentálne aj po šouke? Áno. Neexistujúci vzťah. Nič vôbec. Vôbec žiadny. A ja to preferujem lepšie, než kebyže je to ako iný. A je to na sociálnych sieťach a na storkách všelijaké negatívne komenty na moju osobu. Ale... No, tak diváci, čo sledovali show, videli, že čo sa tam dialo a ako to dopadlo celé, že už v tej 9. epizóde, keď sa to všetko úplne zničilo. Takže no, myslím, tam... že ten že žiaden vzťah je to najlepšie. Že nie ste v kontakte, ako skončila show, tak skončilo aj vaše kamarátstvo. Neviem, či no, naše kamarátstvo skončilo už asi v 6. epizóde, v 5. 6. No inak bola tam fáza, že boli v podstate všetky baby ako keby proti tebe, takže mala si tam aj takúto ešte náročnejšiu situáciu. No, tak to bolo extrémne nepríjemné. To bolo, no v podstate týždeň som bola úplne, úplne sama. Jediné, s kým som sa rozprávala, bol vlastne štáb. A Tomáš a jeho mamina vtedy potom. Ale inak celé dni, kým ostatné dievčatá natáčali a robili iné veci, ja som bola až posledná potom na rade v tej epizóde, tak som bola úplne sama a nemala som čo iné robiť, tak som proste len spala a hrala Sims. Tak to bolo... tak lebo nemali sme mobily
A mali, ale mali sme akože notebooky, napríklad na školské veci a tak, mm-hmm. a nemali sme internet, tak ja som si stiahla Sims, tak to som tam gamblila. Ty si zrobila svoju vlastnú pohodičku. Ale tak po pár dní žiadneho kontaktu s niekým z tvojej vekovej kategórie ťa to trošku aj omrzí, ten Sims. No jasne. Ty si vyslovene sa vyhýbala tým bábam? Že si nechcela prísť? No ja som sa presťahovala aj do... My sme tam mali tri vily. Dve sme bývali, v dvoch sme bývali, že dievčatá. A potom tá tretia bola vlastne taká tá hlavná, kde sa natáčali skoro všetky mm-hmm. tie veci. A čím nás bolo menej, tak všetky dievčatá sa presťahovali do iba tej jednej vily a tá druhá bola prázdna. A boli ste tak, že každá mala svoju izbu, alebo ste boli dvojičky? Nie, my sme alebo... boli, záleží, niektoré, ku koncu niektoré myslím, že už boli, že... A myslím, že po dvojke, že po dvoch boli a ja, Tereska, Dianka sme najdlhšie boli, že tri. Mm-hmm. A potom ja som sa presťahovala do tej prázdnej vily na ten týždeň. Dole na gauč? Nie na gauč, tam bola izba. ale tak akože vlastne... Celý čas som potom bola v tej druhej vile a všetci ostatní boli v tej, uh-huh. kde ja som tam, originálne bývala. Takže to bola tak, ja som to volala také, že samotka. Ty kokos, no ale akože celkovo, keď si to zoberieš, že bolo vás tam na začiatku 19? 18. 18, tak 18 báb v jednej vile spolu taký dlhý čas, že už podľa mňa aj od začiatku to bolo také, že boli ste všetky kampy, že wow, super. Podľa mňa sa to určite nejak vyskupinkovalo hneď na začiatku. Veľmi asi rýchlo. Nie? No, však už v druhej epizóde ja som mala vlastne konflikt s Marcelou a vtedy to boli akože reálne emócie, neskôr potom už sme sa celkom aj skamarátili, ale ono to fakt bolo, že tie skupinky sa vytvorili hneď prvý deň. Mm-hmm. Mám pocit, že každý máme takú svoju energiu a navzájom no, sa k sebe tak priťahujeme viacej akože kamarátsky. Takže hneď to tak bolo. Tak ste sa očakávali kamarátsky. My sme si potom pomenili izby podľa toho, s kým sa kto kamaráti. To myslel... Ako na školskom tábore. No. Kokos, to muselo byť inak také zvláštne. Akože z môjho pohľadu, ako chlap sa na to pozerám, že dobre, ideme chlapi na také niečo, dajme tomu do reality show, tak rozdelia nás na izby, tak sme na izbe, vieš, zvykne si pohoda, ale že babi... Akože je to všeobecne známe, že baby, keď sú viac pohromade, tak vznikajú rôzne skupinky a tak. No. A že po druhom dni si neviem predstaviť, že som s nejakým chlapom na izbe, sme v pohode a zrazu, vieš čo, že ja by som skôr ku Mišovi. Že... A začnem si tam baliť no, všetko drogeriu veci. No presne preto ten formát, že The Bachelorette, kde vlastne jedna žena si vyberá z... dajme tomu 18 mužov. Je to aj tak? No tak áno, v USA tento formát existuje. Tak, vlastne tento nevedel. Opak. A niektoré dievčatá sa tak rozprávali, akože ja sa s ním rozprávala, že či si vieme predstaviť v tejto pozícii a ja taká, že tak akože hej, tak ja by som si vedela vybrať, že z 18 chlapov, ale na Slovensku podľa mňa by to vôbec nefungovalo, lebo dáš 18 mužov do dvoch vlastne luxusných víl a čo, až bojujte o jednu ženu. Ja si myslím, že oni by si tam rozvalili, pili by si tam pivo a proste chillovali by si a boli by takí, že no... Tak dobre, braši, tak chod si za ňou, ty. No, presne. Asi, hej, asi u nás by to bolo tak, že každý by mal svoju pohodičku, chlapi party a spievali by a baba by asi bola trošku v úzade. Takže asi preto to máme naopak, no, viac to funguje na ženy. Išla si do tej show kvôli, lebo riešilo sa to aj v showke, išla si tam kvôli followerom, lebo dnes je to také, že trendy, že ľudia chodia do reality show, kvôli followerom, alebo si... mala vieru v to, že si tam nájdeš proste lásku svojho života a že práve ty sa staneš Tomášovou vyvolenou. No tak keď prvýkrát som dostala vlastne tú možnosť ísť na casting, tak nebola prvá vec, čo ma napadla. Ani to, že by som získala followerov a zviditeľnenie, ale ani to, že wow, teraz si nájdem akože pravú lásku, hej? Že bolo to viac také, že toto mi príde ako úžasná skúsenosť, možno z toho niečo vypáli, možno nie. Uh-huh. A potom, keď som mi vlastne povedali, že áno, budem tam ako súťažiaca, tak jasné, že ma napadlo, že o, dobre, super, ak to dotiahnem tam a tam, tak asi budem mať nejakých sledovateľov, ale ja som veľmi úzkostný človek a ja som celý čas iba myslela na to, že ja proste nechcem vypadnúť v prvej epizóde. Uh-huh. Takže som tam... ja som tam išla s tým, že nerozmýšľala som nejak nad tým, že oh, idem si tam pre followerov. Ja som tam išla s tým, že prosím, aspoň nie v prvej epizóde. No a potom...
To som mal inak aj ja. Hej, a potom mi všetci aj zo štábu hovorili, že o, ty si taká výrazná a tak. Tak som bola taká, že o, tak to je dobré, že tak asi budem mať z toho nejakých sledovateľov. A, ale potom už v tretej epizóde, čo nebolo tak dlho do toho, ako sme vlastne začali natáčať, som išla na to celodenné rande, mm-hmm. kde som sa teda dosť akože zapocitovala do Tomáša. A už aj predtým som bola taká, že OK, že tak akože je to pekný chlap, veľmi charizmatický, že tak bolo by mi to blbé aj z toho dôvodu, keby ma pošla domov, že čo, ja som nejaká škaredá, alebo mám zlú povahu. Bola si taká, že hneď to prišlo na začiatku, keď si ho videla, či to bolo až po tom rande? Že vedela, že by som si predstaviť. Že reálne pocity a také, že nejaká žiarlivosť, čo by som začala cítiť voči ostatným, sa vlastne až po tom spoločnom rande mm-hmm. preukázala. Že predtým som bola taká, že hej, že je pekný, ale aj sme sa rozprávali s babami, že v pohode, že aj ja to tebe prajem a tak, ale po tom celodennom rande jasné, naozaj som všetko. Mala také dosť silné pocity, lebo to na celke to vyzerá, že nie je to nejak dlho, ale my sme v podstate boli spolu, ja neviem, viac než 12 hodín. Akože, na tom rande individuálne. No, a takže veľmi, veľmi dlho a my sme mali aj tú jazdu na tej motorke, čo bolo bez kamier a sme sa tam rozprávali asi 2 hodiny, lebo to trvalo strašne dlho, mm-hmm. takže no, vtedy som sa fakt tak zapocitovala. Čo bol taký impuls? Že vieš to povedať, že kedy to bolo také, že prebehla tam aj tá emócia? Nejaký konkrétny moment z toho randa? Asi konkrétny moment, ani nejaký nebol, že to bolo celé také, že od začiatku som nevedela, že čo moc mám čakať. Ja som aj tak testovala, že či napríklad môj humor sa mu páči, mm-hmm. že som povedala nejaký sprostý vtip. A som daj aspoň že, jeden nejaký vtip, ale prosím. Ale nemám nejaké vtipy, to musí byť také spontánne, vieš, že teraz nebudem tu hovoriť, že knock knock, who's there, vieš, proste. Ja mám taký také, napríklad, že akože idú dve paradajky po ceste a jedna hovorí, že kečup či jak. Ja to vždy hovorím a ten vtip nepoznám. No, hlavne presne preto to nehovorím vtipy, to padlo tak. Ale presne to má mať tú funkciu, že proste je to trápne a my to väčšinou, keď robíme nejaké fotky s Oxenkou, takže vieš, že nie je taký vibe, tak že daj nejaký vtip. No a vždycky dáme toto, úplne vieme, že to je najtrapnejšia vec na svete a skrz toho sa zasmejeme, takže len tak som chcel akože odľahčiť. Trápne, ale akože trošku. Akože ono to je vtipné, že sa nikto nezasmeje. No, v konečnom dôsledku každý povie, tu fakt myslí vážne ten človek. No ale nie, že počas celého toho randa vlastne sme si veľmi rozumeli a keď sa to už skončilo, tak ja už som bola taká, že ok, tak mi sa teraz veľmi páči a chcem ďalej pokračovať v tom, že sa s ním budem stretávať a budem mať nejaké konverzácie a tak mm-hmm. ďalej. Takže ono to potom, išla som tam, nečakala som, že si tam nájdem akože naozaj lásku a čo som si nakoniec našla, ale nečakala som to. Ale zase predtým, ako som vôbec sa stihla nejak spamätať a povedať si, že wow, ja budem mať toľko followerov, tak už som bola tak zalaskovaná a tak v tej bubline, mm-hmm. že jediné, čo ma zaujímalo je, že vyber si mňa, lebo ja chcem byť s tebou. Skončilo sa natáčanie, finále, išli sme autom, akože naspäť do Bratislavy a ja som sa tak na neho pozrela, že inak my sme teraz reálne spolu a on že no. A ja, že akože fakt, že akože ty si môj frajer, ja som tvoja frajerka, a on že no, že hej, že ty nechceš. Takže, ale áno, chcem, ale takže normálne, že akože exkluzívne, že s nikým iným, a on že no, však hej. Takže okej, tak ja som si to len overovala. Tak potom sme išli, že ku mne domov a potom on tam býval, že 2 týždne. Potom sme išli spolu pozrieť jeho rodinu do Štúrova a ja som tam s ním bývala pár dní. Potom som išla s ním do Bangkoku. Wow, takže my sme bomba. Boli, že náš čas, čo sme trávili potom mimo kamier, už vlastne bol, že non-stop spolu. Akoby sme boli pár už nejaký rok alebo niečo. Sme sa hneď spolu nasťahovali. Pekné. Wow. Také, no. Vieš, že možno ten divák zvonku by to niekedy aj tak povedal, že vieš, ak ľudia reagujú na také šovky, že určite to není akože práve, ale to, no. To je to lepšie. Hej. A čo chcem ešte povedať, že táto šovka, akože teraz mi to je také blbe, lebo tá prvá séria bola dosť položená na takých šiliakých otázkach, ale mne nedá, lebo si mi tak nadhodila teraz, že dobre, prepáčte, ale musím bosek. A kedy bol? Akože ubehlo už
dosť mesiacov, takže to ti môžem odpovedať, ale že hneď kedy? Alebo chceš niečo vieť. Vieš čo, ja si dám toto červíky. Hej, počkej, to musíš položiť naspäť. Čo? Hneď si vybrala, ja pozri. Ja chcem červíky. To som ti asi nedovysvetlil. Pozri, tu je takáto šípka. A proste ty si to musíš ja si zatočiť. A vybrať si. No nie, vybrať si, šípka ti vyberie. Dobre. Ale budú to červíky. Teraz pozeraj. Myslíš, asi v pohode s tými červíkami? Áno, ja chcem zjesť to červíky. A ja som sa bál, že sme ich tam dali veľa. Aha, ako sa to točím strašne veľa. Preto som hovoril, že nie silno. Aby som to aj nedotkla. Všetko je akože pripravené, namastené. Ja by som chcel, aby toto si mala. To ja nechcem, to ja najmenej chcem. Nie, to teraz natkalo, to dopadne. Toto je dobré, toto je tiež dobré. Ale ešte by to mohlo... No nič. Takže vyšiel ti rybí olej s kečupom. Musíš to celé šatnúť. A prečo to neviem nejakú normálnu brzdu? Brzdu? Čo by si si dala ako brzdu? Kolu? Napríklad. To by tiež... Alebo vodku, to by bude brzda, to by bolo ale, lepšie. Ale, tak to si mala povedať. Nešoferuješ, síce máš šoféra. Fuj, to sú ako nejaké sardinky. Yes. Fuj. Ten kečup, ten kečup tam ani nebolo cítiť. Dal som ho len tak decentne. Fuj, mal saš viacej, to by bolo lepšia príchuť. Akože to pomohol ten kečup trošku tomu? Hej. Tak dobre, že som dal málo. Ale bravúrne si to dala. Uh-huh. Som a tak keď mi povieš, že to mám šotnúť, tak na pána, nie? Takže dobre, dozvedeli sme sa, že 50 na 50, že asi aj niečo bolo, ale kedy konkrétne sa nedozvieme. Priznám sa, že prvý taký silný moment, kedy som si povedal, že idem ti hneď napísať z fleku, bolo, vieš čo, skúsi tipnúť. Neviem, keď som sa pohádala s Marcelou, alebo keď som povedala, že som confident enough. Nie, keď som videl tvoje videjko na YouTube. Ktoré? To mľaskanie. Ja hovorím, že ja ju tu chcem určite, tu sa ide jesť. Ja by som aj chcel, že by si to tu tak trošku spravila, vieš. Čo? Možno potom olej je originál, že? Či jak to tam je? Ty s tým OK, akože by si robila ešte aj teraz takýto koncept? Však ja robím. No teraz som dlho nespravila žiadne ASMR. A mne už aj prestalo celkom baviť robiť také tie jedno formátové, že jeden typ zvuku, že to ma už nebaví. Ja rozmýšľam, že ten svoj YouTube urobím, že vlastne aké by polka bude taká, že aj nie ASMR, lebo aj predtým som robila pár make-up tutoriály a tak ďalej, čo neboli ASMR. A väčšinou po slovensky mali úspech aj pre touto show a ľudia sa ma v kuse pýtajú aj na tie linky a tak som bola taká, že to môžem robiť. Ale zase ASMR, ja niekedy dostanem nejaký taký nápad a väčšinou také, že roleplays a tak, kde sa tvári, že ja neviem, si sestrička alebo doktor alebo učiteľ, tak to vždycky mne tak spontánne napadne a potom je tam blabocem z prostosti a je to také humorné väčšinou. No je to super, akože. A to akože, že to teraz by som ako spravila. Kebyže nešepkám pri tom, tak to potom je také divné. To by bol iba nejaký taký oný skit. Nepripravený, improvizačný, ale keď je to ASMR, tak aj keď to niekoho nepobaví alebo tak môžem byť taká, že však to má byť relaxačné, lebo nemám pobaviť. Rozumiem, tak. Že není tam taká tá zodpovednosť, že ježiš, musí to byť buď vtipné, alebo to musí toho človeka zaujať. Keď ho to nezaujme, tak si poviem, a však ja som to len tak, akože však to máš pri tom relaxovať, ale keď ho to zaujme, tak preto som to robila. Áno, aby áno. To keď niekto povie, že som vtipná, tak to ja viem, ale keď nie, tak však ani to nebol úmysel. Netajíš sa tým, že máš účet na OnlyFans. Mm-hmm. Vidíš, toto dobre, že som si poznačil. Povedz nám niečo trošku o tom, že čo tam vlastne pridávaš a tak. Do akej miery, kde je tvoja hranica? Hej, no moja hranica je tam, že by niečo bolo vidno. Takže ja tam nepridávam žiadnu nahotu ani nič také. Mm-hmm. To ma dosť bavia také komentáre, že no, tá Petrana ukazuje svoje mindžu pred celým svetom. Ale pritom nikto nevidel tvoj profil, ako keby. No, hej. Či je tam ani moju mindžu. Ani svoju mindžu, ani tvoj profil do keľu. ale tak akože však, keď hovoríš, že celý svet videl, tak nemám až tak veľa odoberateľov, že by to bol celý svet, ale nie, je to také, že
proste mám veľa takého sexy spodného prádla a tak. A ja keď som sa rozišla s bývalým, tak som bola taká, že tak načo mi sa to teraz len tak leží, nie? Že môžem si urobiť nejaké fotky. A že to boli najprv, to boli preňho fotky? Či čo ti leží? Či to ti len tak leží? Akože, no dala som pár, čo som jemu poslala. Áno, áno, samozrejme. Ale nie, ja som mala, že... Čiže si mala kopec kontentu. Keď máš frajera, nie až tak veľa, hej, ale že keď máš frajera, tak ja neviem, ako to má to Ksenia, ale tak mňa bavilo, že proste si kúpiť nejaké sexy spodné prádlo a potom byť taká, že tak ukázať a potom ten muž je tak, že wow, chápeš. Ale potom, keď také spodné prádlo proste nemôžeš nosiť pod normálnym oblečením, lebo no, to by bolo vidno. Je to také, vidno. Že na doma... Tak som bola taká, že však, kebyže si v tom robím nejakú takú peknú, sexy, ale decentnú fotku, tak môžem zdať na OnlyFans a viem, že tam, je tam proste ten dopyt. Mm-hmm. Tak ja som vždycky hovorila, že ja žiadnu nahotu absolútne tam nedávam a ľudia už akože veľké peniaze chceli zaplatiť, aby som im poslala aspoň proste svoje cecky alebo niečo. Ale aj keď je to veľmi také tempting, že toľko peňazí dostať len za to, že urobíš ženu jednu fotku. Hej, je to dosť lakavé. Ale to je také, že tá fotka potom tam bola navždy a ja to nechcem. Takže som vždycky odmietla. Ale platia aj za také v spodnom prádle. Áno. Potom čo? Pohodička, nie? Hej, je to pohodička. Akože ja to beriem tak, že kebyže tú fotku niekto uvidí proste mimo OnlyFans, že či by mi to nejak extra prekážalo. A kebyže tá odpovede, že áno, že hanbila by som sa alebo niečo, tak tú fotku proste nepridám. Mm-hmm. Lebo ja viem, že síce je to za tou paywall, tou platenou stenou, ale akože každý to môže screenshotnúť a síce je to nelegálne a dať to na nejakú inú sieť, ale vždycky sa to môže stať, a takže ja tam nedám nikdy žiadnu fotku, za ktorú by som sa hanbila, kebyže to vidí. Sú tie fotky také, že by si ich dovolila posnúť aj na Instagram, alebo takto? Ako či už sú také, že Pre OnlyFans? Ako okay. Ktoré? Aha. Niektoré by som poslala na Instagram, niektoré nie, lebo podľa mňa na Instagram je to, že až príliš, ale zase sú ľudia, ktorí pridávajú aj horšie fotky na Instagram, akože viacej erotické Jasné. fotky na Instagram, než ja na OnlyFans, takže... Niektorí nerozmýšľajú, niektorí si spravili z Instagramu OnlyFans a no, robia to zadarmo. Však toto, prečo pridávať také fotky, keď môžeš na nich to zarobiť, no? Hej, no. Povedz nejakú takú, že zvláštnu požiadavku, ktorú si dostala. Bolo ich viacej. Rozmýšľam nad nejakou zvláštnou, čo som akože prijala, hej? Aha, okej. Okay. Asi... To nie je, že zvláštne, lebo každý vieme, že tie one food fetiše a tak sú toto populárne, ale ja napríklad mám fóbiu z chodidiel, takže pre mňa je to ultra divné, ale napríklad týpec chcel 10-minútové video toho, ako proste si natáčam svoje nohy a proste len tak... Proste tak trochu s nimi hýbem, prstami. A mne to prišlo také, lebo zaprvé ja nenávidím nohy, za druhé akože je to dosť veľa peňazí za proste video, že špecificky mojich. No, jasne. A takže to pre mňa bolo také strašne zvláštne, ako som tak sedela na gauči s nohami vystretými, tak som si toto. A ešte najlepšie bolo, že mačky chodili okolo, tak ja som sa snažila aj v kuse odkopávať preč. Vyššie štádium, vieš, pre toho chlapa, no, že odkopávaš mačky. Potom som mu písala, že lebo sa mi to nechcelo nejak editovať, tak som to poslala iba z mobilu, nie, tak som mu písala, že no, že inak prepáš za tú mačku tam, a on tak, že to pôjde, tak snaď. Do budúce viac takýchto mačiek. Ale z druhej strany pre teba to bolo fajn, lebo neprišlo ti to nejak sexistické, keď to tak nemáš s tými nohami, nie? Že no, akože prišlo mi to hrozne divné a také, že taký bizar, že kebyže niekto nakráča na tú scénu, ako sedím na gauči. No a koľko si za to zinkasovala? No tak asi znovu budeme. Škoda. No ale aj toto nie je zle. No tak poďme to roztočiť. No teraz trošku pomalšie. Aha, to je úplne nefér. Pozrieš, sa to samo vrátilo krásne. Pomocou mysle. Wow. No tak ide, že treska so sladkým toppingom a oškvarky. To je tiež zaujímavá kombinácia. Inak ten... To kto vymýšľal? Ten topping je
najhnusnejší, podľa mňa, aký existuje. To mi povedz za chvíľačku. Ale tak to si povedal... Super, aspoň nepriberiem. To, čo z tých 900 kalórií z toho oleja... No, teraz to tak... vyvážiš. A to je sladký topping? Ako môže byť hnusný potom? Je, no uvidíš, povieš, akože nám nechutí moc. Však dobrý je. Hej? No neviem, ako to... To mám zísť akože celé? Áno, poprosil by som. No, dobré, že sa dneska ešte nejedla. Som sa najem. A to... Nehovor to, že to je dobré. Je to taká zvláštna kombinácia, že viem si predstaviť, že možno nejaká tehotná žena by si celkom to išla. Mm-hmm. Keď zistíme, no skúsme ten oškvárok. To už nie. No, no, to nebolo dobré. Nie? Yes. To je fajn. Prečo taký veľký ten oškvárok? Taký malý. Akože nie je domáci, zobrali sme ho normálne z meso udeniny. Meso udeniny, inak sme rozmýšľali, že by sme ti zobrali aj bravčové ucho, ale to by si asi nedala, čo? No to radšej. Fakt? Poj, to som si neužila. No čo, čo bolo horšie? Vieš čo, asi ten ony, ten olej. Olej, lebo to som cítila ešte doteraz. A ja to cítim doteraz, pohodne. Tak teraz to bude treska. Takže, tak aspoň trošku. Samé rybacinky ti idú. OK, ďalšia témička je, že či máš na sebe nejaké estetické úpravy? No, však to si stačí vygoogliť. Odpovedať tú otázku. Áno, preto je tu, lebo však našiel som všelijaké články, kde sa to rieši, kde si bola akože pred a po. Ale chcel by som vedieť tvoj názor na to, že OK, máš... Tak ja som si prvé dala plastiku nosu, lebo to som chcela už od 12. A to bolo také, že fakt som mala konzultáciu v 17, ako nahlo som mala 18, tak asi 2 mesiace na to som išla na plastiku. Mm-hmm. A ľudia radi hovoria, že má 3 plastiky, no to nie je pravda. Mám dve a tá prvá bola vlastne zväčša z toho dôvodu, že mi otvoril ten nos. A zistil, že ja tam mám tak veľa dogabaného toho, že kým som vôbec dostal k tým estetickým úpravám, tak už vypršala tá lehota na to, že ako dlho môže operovať nos, lebo nos on puchne počas tej operácie. Že tam je len nejaký čas na to, kým môže do neho zasahovať. To no, som nevedel takže, inak. Takže mi ho vlastne musel zavrieť. Jedno, čo stihol prvýkrát v podstate bolo, že z boku, takže z profilu mi ho urobiť. A ty si išla na tú operáciu skrz akože nejakých problémov, alebo čisto estetická? No, ja som mala aj problémy, ale kebyže som spokojná so svojím nosom, tak by som to nechala, tak by som neriešila. Že by sa to dalo zvládnuť, akože bolo ale keď už som išla na to, tak som bola taká, že dobré, že tak mám deviáciu septa, nech mi aj to opravia a tak, ale akože bolo to fakt, že čisto estetické, že inak tie problémy by som nejak, nejak prežila. No a potom som musela o rok ísť na tú druhú plastiku, kvôli tomu, aby mi dorobil ten nos vlastne, aby bol esteticky čo najkrajší, keďže prvýkrát nestihol mi ho vlastne urobiť. Mm-hmm. Ale ono to aj bežne tak býva, nie? Že baby idú prvýkrát, že to ešte nie je tak dokonale. Hovorí sa, že až na ten druhýkrát je to. Áno, tak. Hej, hej. Hlavne, keď je to taká, že celková procedúra, že aj to tie mäkké časti nosa, aj tie kosti, aj všetko, tak to väčšinou treba dve, hej, že nestihne sa to. No, presne preto, že je tam tá lehota časová. A potom som si dala pery urobiť a to si dávam tak každých 6 mesiacov alebo tak nejak, väčšinou hornú, lebo to som mala, že neexistujúcu. A čo ešte? Ja aj teraz... sánku som si dala dopichnúť, to som si dala ešte, že pred 6 mesiacmi asi a teraz som si dala ešte viacej, ale to je všetko, že kyselina hyaluronová, aj tie pery, aj tá sánka, takže kebyže si to nedávam dopichávať, tak ono to, sa to strebáva priebe a je to vlastne náspäť k tomu, ako som bola naturálne. A potom ešte som mala botox a to je takisto, že o 4 mesiace by som mala ísť znovu si to dopichnúť, takže ja som taká, že tieto úpravy. Ľudia hovoria, čo budeš robiť, keď toto už nebude trendy, no ak sa mi to nebude páčiť a už nebudem spokojná, tak proste si to nechám buď rozpustiť, alebo počkaj, nedám si to dopichnúť a vlastne jediné, čo nemôžem vrátiť naspäť,
je môj nos. No, ale tak s nosom si ako keby bola nespokojná, takže... No, bola som strašne nespokojná a teraz som spokojná, takže... A ostatné veci sú také, že OK, keď je to trendy, že sa to mužom páči, alebo ľuďom, že je to v podstate teraz in. No, napríklad veľké má... pery... Ale nemáš nejaké extra veľké pery, akože no, tie sa to ako dosť rieši, že strašne. Obrovské pery a teraz, keď tu tak sedíš, mi príde úplne, že prirodzené. No, oni, ja si tiež myslím, že oni sú normálne, akože podľa mňa ako sú, už sú viac také, nie, že... ale... Áno, presne, že sú také, že podľa mňa človek sa pozrie a si povie, že už rozmýšľa nad tým, že aha, že mala spravené pery, že nie je to také, že človek to nenapadne, ale zase nie je to také, že bum, mala si spravené pery a... Možno to bude aj tým, že ako si ja ich robím, aký make-upový štýl používam a ako sa fotím. Ja akože rada robím takúto pózu, že... Takže vyzerajú také väčšie na fotkách. Aj filtre používam. A záleží zase aj uhol, vieš, no. Odkiaľ to bereš. A takže strašne sa to rieši. Ja už niekedy sa pozerám do zrkadla, že či to ja som slepá, že sa mi zdá, že sú v pohode. A aj mamina, čo ona tiež je taká, že nepreháňa to hovorí, že dobre, že teraz si máš pekné, ale že viac nie, tak podľa mňa sú fajn. No asi tam je tá hranica u veľa žien, nie? Že dá si to prvýkrát, druhýkrát, páči sa ti to, zrazu si na to zvykneš a povieš si, že koko, že to je málo. Že najhoršie je ustrehnúť to, že OK, dám si to prirodzene, vyzerá to fajn a držať to tak. Hej, lebo potom sa to už prepichuje a potom je to už too much. Áno, fakt je také, že si na to navykneš, na to, aké máš tie pery a potom už ti prídu znovu malé. No. A mne teraz už neprídu moje pery malé, že mne teraz prídu, že fakt, že som spokojná, že konečne si ich nemusím obkreslovať a tak. Takže toto je taká tá veľkosť. Nažik, super, vyzeráš fajn na živo. Ďakujem. Akože fajn, na že dobre. Takže na fotkách škaredá. Nie, ale ja som skôr reagoval na to, že tí ľudia to tak riešia, tí, čo ťa vidia len na obraze. Vieš, že toto a mne to vôbec... A hlavne to riešia len kvôli tomu, že o tom otvorene rozprávam. Kebyže o tom nehovorím, tak nikto nerieši, že mám napíchané pery alebo napíchanú sánku. Akože to... Ako sa zriešilo by sa to, lebo však celkovo okolo vašej šovky sa to riešilo, lebo boli tam babi. Ale tak napríklad sánku o tej procedúre ani nikto nevie skoro. A je to také, že nemôžeš vyhrať. Keď o tom otvorene rozprávaš, tak si za umelinu a proste škaredá pred plastikami a jediné, prečo je pekné, lebo sú plastiky, ale zase potom o tom nehovoríš a klameš o tom, tak to tiež je, že však jasné, že si mala plastiku, prečo o tom klameš, že to je dobre trapné, že o tom klameš, tak akože nedá sa v tom vyhrať, ale ja som radšej na tom spektre, že dobre, volejte si ma umelina, ale aspoň nedávam nejaký príklad nejakým malým dievčatám, že wow, ja vyrastím a budem vyzerať ako túto Petrana, pretože ja som vyrastla, som vyzerala trochu inak, tak som sa musela trošku upraviť, aby som bola spokojná so svojím vzhľadom. Brala si niekedy nejaké zakazané látky? Hej. Aké? Jaký kúk na ten tanier. Je tam ešte niečo, čo zvládnem? Hej, brala som, nebudem špecifikovať, takže môžeme si roztočiť. Prosím, vajíčko s džemom. Ale fuj, to... Prečo vajíčko s džemom? Lebo vieš, že to ide ťažko dole hrdlom. Čiže sardinka s olomouckým sirečkom. A olomoucký sireček je akože zlý? Veľa ľudí akože reaguje na ten smrad, ale niektorí ľudia ho majú radi. Už si ho jedla niekedy? Asi nie. A? Možno si ten človek, ktorému to chutí. Tak keby to sardinka nasiakla do toho síru. Teraz fajne zaješ. To z tej istej plechovky? Áno, presne. To je ryba z tej plechovky. Čiže už si mala prípravu na to. Super. Kokos, ale obdivujem ťa, super ideš. Ja zjem všetko. Fakt? Toto si mi mala dopredu napísať, by sme trošku vyhrotili. Ďalšia téma je, že teraz je dosť populárne medzi ľuďmi, ktorí boli v reality show, proste chodiť buď do klietky, alebo na box. Že bola by si za niečo také, keby si dostala nejakú ponuku na zápas. Že dobre, prvý mi povedz, že či by si radšej si vybrala box, alebo klietku, že MMA-ko. No ja som o tomto sa už rozprávala s Tomášom. Fakt? Že ja by som nechci dala nejaký taký fight. A ja som hovorila, že ja som chcela MMA, ja som chcela také poriadne, také no, tie, vieš, že všetko, že poriadne kopeme, švíhame. Ale potom ma tak napadlo, že ja nechcem si zlomiť nos a tak. Takže to by sme sa museli tak dohodnúť s organizátormi, že takú špeciálnu nejakú helmu, čo akože aby sa nepoškodila tvár a ostatné potom akože môže byť poriadne kopance.
Takže išla by si do toho? Išla by som. No a daj mi tri osoby, s ktorými by si sa chcela stretnúť v ringu. Tak ja predpokladám, že myslíš, že... Nedáš. Mne už stačí drámy. Ja si myslím, že oni aj tak vedia, kto to je, ale... Ale my nevieme. OK. Takže kyslá smotana s červami. No mňa tá kyslá smotana je horšie, pretože... A to sú mŕtve aspoň. No, chcel som aj živé, ale Ksenka povedala, že to bude moc. Ale keď si povedala, že už si jedla všelijaké červy, tak... Rozmýšľam, že ktorým príborom to... A? Áno, však keď som už bola v Thajsku. To vyzerá dosť nechutne, ale... Hej. Tak v pohode. Je zle, keď poviem, že najmenej mi chutí tá kyslá smotana. Je to úplne v pohode. Som rád, že ti vôbec niečo aspoň nechutí z toho. Nemám rada kyslú smotanu. To červíky chutia ako čips. To je dobré. Nechceš jednoho ochutnať? Fú. Páči sa. Myslíš, že by som sa hecol? Ochutnaj. Zistíš, že on to fakt chutí fajn, ten červík. On to chutí ako čips. Môžem ti tu ísť rukou? Akože len tak ho chytím. Fú, on má ešte asi aj nohy. Červík nemá nohy? To není stonožka. Sa mi netrafilo. Tak není to zlé. To je iba ten prvotný dojem. To sa pozrieš na toho červa. A fakt, ten finálny efekt je taký, že v pohode, ale mi to úplne pripomína akvaristiku. Ten smrad tam. To ja ani necítim, ja cítim to smotanu. Ale akože... Nemám ona si dáva smotanu. Tých červíkov čo najviac na tú smotanu. A poďme na smotanu a červy sú v pohode. No, ďakujem pekne. Smotana nie je dobrá. Smotana je 3 mesiace po zeruke. Som ti zabudol povedať. Uh-huh. Nie v pohode. Takže nedozvieme sa tie fajty. Aspoň môžu hádať v komentároch. No, napíšte do komentu, že koho Petrána myslela, že by si prijala v tom ringu MMA. Ja by som dal tiež nejaké tipy, ale nebudem konkrétny, takže skúste si tipnúť. A Petrána vám potom na niektoré odpovie, že dobre, že palec hore je, že ste sa trafili a palec dole, že nie. Ale musíte dať tri mena, by si vedela povedať? Aj viac. Dobre, dajme tri. Tri mená a predpokladám, že sú asi z rúže všetky tri. Hejže. No. Dobre, takže kľudne do komentu dajte tri baby z rúže, ktorých by Petrána rada vyzvala na fight. A to, keď bude to správne, že budú tie tri baby správne napísané, tak dostanete palec hore a keď budú zlé, tak dole. Petrána, ideš do toho? Ak všetky tri uhadnú správne, že to budú fakt ako, že kebyže si musím vybrať tri, tak to budú tie správne tri. Áno. Tak hej, dáš môžem palec palec hore. Dobre. Kto trafí správnu kombináciu, tak dostane od Petrány palec hore. Hej. Super. Dobre, Petrána, ostali nám tu vajíčko s lekvárom a ten shot. Uh-huh. Na zdravíčko a ďakujem ešte raz za návštevu. Ty si to dala v pohode? Tak však sme sa dohodli, že sme zame ako šota. Ale som asi trošku viac pritvrdiť, ale myslím si, že to bolo fajn. Kamoši, ďakujem, že ste si pozreli ďalšiu časť Hovor alebo Papaj a vidíme sa pri ďalšej a samozrejme ružička pre Petranu. Čaute!